Dámy a Jožkovia, je tu legendárny moment. Ja sa odpojím. On sa odpojil! Dobre, nejak to dám, takže ideme, start the game. Nevidím, kámo. Tak sa pozri kam, ty kokos! Ty, ty vyzeráš jak hovno, ty kokos. Jak to funguje? No, normálne, si kokot. Oh shit, okej. A dej sa, hej. Co jak si to udělal? Au, jak si to udělal? Kvečkom. No, a ideme. Ne, neskáč. Poďte na zem. Ne. Poďte na zem, teď instantne. Vidíš toto? Ne, ja tam nechci ísť. Nepej. Poďte na zem. Dobre, tu je na zem, hej. Tu máš vozík, to vieš. Mapu Jak to funguje? túto mapu som ešte nehral ináč. Au. Túto mapu som ešte nehral. Akože znehrám túto mapu, co ty myslíš? No, že to je pre mňa nové. No musíme nabrať itemy, toto určite sa dá zobrať, tak nedá. O môj bože, to je creepy. Bereš itemy a hádeš ich sem. To je pre mňa nové, ak to bude nejaké nové monštrum, tak sa dojebem. To je nejaké dojebané monštrum. Jak to fik mám si item? Dej sa, nájdi nejaký item, ktorý sa dá zobrať, to sú všetko rozbité itemy. Však nevidíš si slepý Dobre, dáme dokot? to rozbitý, kámo. Tady obraz, sú obraz. Ok, ono to si zasvetí ti nejako žltým, jebnutým. Však tu nič není, kámo. Ja to chcem preskúmať, ja som sa... Ty kokot. Uaaaa! What the fuck? Kde je v pohode? Neber košík. Počkej, parkour. Ticho, dedo! Musíš držať piču. Ja ho znám. Ja ho pozná a skáto. Ja ho znám. BOOM! The broken No one. jo, ja ho znám. Alebo s Kubom zahrám normálne. Poď sem jebo. Tak si kokot. Si robíš piču zo mňa si robíš. No nejdem s ním domov. On je slepý kokot. Kámo, Piči. co to je? Co to je, kámo? Možná trikrát myslel. Ja neviem, to sa mi prikryže. Co to je? No nič. To čo je za semafor pojebaný? Počkej, dej sa. To čo sú za itemy? Chod do piče, počkaj, ja si prečo na itemy. Au! Co? No, alkohol letel do piče. Milujem to. Co? Jak? To ťa odjebal do piče. Jak sa pýtal? Kámo, sme sa odletel, vole. Milujem to. Kámo. Oh shit. Ty si kokot, Julo. To je kus debila. Utekaj! Ja preletel ťa toho mapu. What the fuck? To bolo to najlepšia hra. Kámo. Nie môj košík. Kurva. Kubo, to si opäť pojebal. Nie som slabý. Kubo, no poľa, zhodnejšie stav, no. Ja tu na niečo, Come on. Kubo! Ale to bol pobytí pohľad. Ja keď som videl, jak si lietal, ja som to miloval. Come on. Ty kokot. Počkaj, nechaj, ak sa nestie, čo robí ten semafor. On nejak vybuchne asi. Do piče, kámo. Prcko, poď sem. Poď na mne. Ne, ja nechci piňátu. Jo. Poď sem. Poď sem. Asi takhle to vezmu. Ty si kokot. Kubo, rád by som sa dostal do levelu aspoň 4. Ten neumírej. Ty kokot. Jo, fakt. Ja, že neumierať. Ty troller Pak pojeb. hraju solo prostě. Ty kokot. No, co to je? To je váza.
Co to je? Nekoukej tak blbě na mě. Tam nechoď. Nechoď. Tam nechoď. Ne. Co? Jola. Je to si... Já jsem tě slyšel, že jsi za tvým hlasem a tam za rohem bylo to hovno velký. A potom jsem prostě zakopl. A pak jsem zakopl. Co to je? Co to je po tobě? To je spermie pojmené. A co s ní? Au! A co s ní? Pomoc! Jak jako pomoc? Ty skurvy pojebaný čert. A co to je? Nechci na mě. A co to je? Co to je? Trošku. Kryješ zuby do piče. Zaprkošik bervý. Co? Koľko tam máš peňazí? Počkej, já jsem televizu. Kurva, aparátí. No piče, já už to jebem, liču, kámo. Jak to zvednu tu televizu? Máš málo síly, já ti musím pomoct ti musím, ale já mám takové období. Neblin! Kurva, to trvá půl roka. Do prdele. No ale je to jedno, už jsme doma. Co je? Pojebal toho vodku, ty kokot. Zatočíme, tak. Co se děje? Jupi, my jsme dali prvý level. Já si berem staminu. Počkej, já chci tohle, za 40 000. Drž piču, kámo. To čo je, koko, to ani nepoznal, to čo si vyťahol za pičovinu? Ty kokot! Nechaj ma, že mal HP. Minus 2000, oh no. Co pojážeš, kurva? Zdechni. Ty kokot! Au. Pojď si zase. Jolo, minus 14 000. A my si nic nekoupíme. Nikdo nekoukal, on to nepochopí. Otoč se na mě, když to domluvím. On to nepochopí, jak to koupí. On to nepochopí, to je piči. Co jsi to udělal? 14 000 je to prdeli. On ale nevie, čo robil do toho obchodu kokotiny. To je dement, Jolo. Fakt. Kubo! Ty ani nevieš, čo si urobil, ty si neminul žiadne peniaze. Ty si dal iba do košíku veľa peniazí, jak si jebal, tak to do košíku padalo. A ty si nič nekúpil. Ty kokot pojebaný, sa uvedom. Oh shit. Ty skurvis. Praviň. Ty pojebaný, to čo tu robí? Čierna sila, kámo. Jdu dál. A počkaj. Ty Oh kokot. yeah, Oh yeah. Čo sa to deje s tým? Čo mám s tými očami? Daj si nejaký emote. Daj 7. Víš, čo to robí? No máme to do vozíku. Daj to do vozíku už, kámo. Fakt vole, s tebou kam pracovat vole, to je. Aj v piču. Oh shit, minus 2000. Hej, ty kokot. Nejdeš. Ale běž, když kokot. Nemôžem. Minus. No, 11 000. Mě pozor, kámo. Kámo, keď som si kúpil tú staminu. Já chytnu za nohu. No, dobrú noc, kámo. OK. Ja to jebem, ja sa zabijem. Prostě se bugovala. Mne by stačilo čisto teoreticky nejako... Ani neviem. Takto. To je ta nejtrapnější smrt, to jsem kdy viděl. Ne! Padaj! Tam je boke OP jak kokot.
Bez boka je OP, no. No nič, Kubot. Skús nezomrať. Drž piču, je tu dedo, drž piču, je tu dedo. Ide tu dedo. Kam máme peniazy? Vieš, ak prvé kolo. Teraz ich iba kúpiť niečo. Jak sa to kupuje? Keby som nezabíjal nejakého práve za 40 000, tak ti poviem. No. Ideme domov. Jak sa háže? Oh shit! Ako sa distract... Stop! Ja som začal ísť, veď, a ty si tam dlho bol. Tak si sa skoro zabil sám. Neskačil do náruče. V hľadničke som odložil peniaze, vieš. Tebe dať robotu, kokot. Jebne mi s dverami od hľadničky do hlavy proste. Ty si do piče, vole. Ty si do piče. Ty si do piče, zober peniaze, stále, idem na to. Peníze, vole, hodíš to. Já mám 3 temy. Ty pičo. Já umírám. Dám ti vozík, ale najprv to tam pôjdeme dať, lebo sú to dva tieto. Počkaj, tu ešte item. To je z Plutonia. Z Plutonia tady. No. Pravej. No. Že ho miluješ, hej? To znamená si kokot, dobre, chod to zaniesť. Já to slyším, oh shit. Co to je? Co to je? Co to je? What? Pomoc! Pomoc! Co? Žije, Julo? Julo, napiš mi, jestli jsi mrtvej. Julo! Julo, co se stalo? Veci. Co se stalo? Čo sa stalo? Já nevím, kam jsem byl na spawnu, je to tam dám ty věci, byli jsme v plusu 10 000 a najednou kam nějaký tak jsme přišli, nějaký děcko, vole, to mě dalo facku a jsem odletěl. Kámo. Jau! Čo? Chápeš? Já jsem to ten jumpscare, kámo, pak jsem byl sám, vole, já jsem se tak bál. Kámo, takže vidíš na tom videu. Ty kokot, moje mani, to som zvedavý. Kámo, já si nevím sám dělat. A máme na nějaký další extortion point. Hej, to je, sú dva, naľavo máš, napravo máš, jedna z dvoch. Daj sa do piče. Najprv to doplníme, aby sme mali čo najviac peňazí. Jak to funguje tohle, to nechápu. No... Já jsem se bál, kámo. Ja... Tady jsme, najzli. Ja som sa bál, kámo. Ty kokot. Kámo, jsem se koukal do tváře a mě dal potom facku, chápeš. Na ňa sa nedívaj. To je slendra, ne? To som taky zistil. Teraz to je najhoršia vec. Vždy, keď prepneš toto, tak monstra sa respawnú a sú po celej mape. A my máme iba druhý level, to sú zatiaľ iba 2 alebo 3 monstra. Keď budeš ešte najväčší level, tak to môže byť 20 monstier, ale zase veľká mapa je kokot. A najviac môžete mať 4 tieto extraction pointy. Keď to budeš hrať sám, tak to je toto. Ale to máš potom aj drahé predmety za 20 000 a podobne. Takže to sú veľké, preto si... No to hrať sa nebudu s sebou. Preto dáš upgrade a podobne. A sám je to celkom creepy aj. No, to si všimol. Čum, vole, ten tak... Co je? Dobre, pôjde, obišli sme toho typka. Co je? Ideme domov. Ok, nech nakoupit, ok? Nie, počkaj. Máš život? Ty nevíš co kupovat. To čo je toto? To chcu. To nekupujeme, kokotina. Ne, počkej, ne? A upgrade musíme kúpiť, ja si berem staminu určite. Lebo ja už zomieram. Počkej. Je to pánvičku. Kamo, pánvičku si nezobereš. Kde je tá moja sila? Ty si mi nechám zajebal. Pánvičku tam budu mít. Tak si kokot. A to nemáme peníze. Tak si kokot, nemáme pánvička. Tak chci most aspoň. Ne, chci most. No, si to si znáš. Co děláš shockwave granát? To, čo ti tam píše. To čo je do piče? To čo si vyťahol za kokotinu? Ja som si myslel, že to je niečo random, ale... Nehrať na to, nemaj. Tak si to zober, ty kokot, než je tam mimoženšťan, tak potom zaniesť.
Kokot, vole. Pojď. Prečo to počuješ? Do piče, choď, ty kokot. Co mám poslouchat? Viete, to nejaké detsko sa mi tu smeje a to si ty. No nie je to pravda, nie je to ďaleko od pravdy. No. Tak berem ja veci. Negrcaj na mňa ináč. Ide ku nám. Ty kokot, hlavne nie na veci. No, tak sa mu nelíbí moje Zde? No ty kokot, to zoberme spoločne. Nie, neber to sám, ty kokot! Dám to sem. No dobre, a nejak to musíme zaniesť. Vôbec nevíš, kámo. Ja viem tie. Je tady kocka. Viem tie. Dobre, ber kocku, ja berem košík. Neviem, nedávaj to tam Ty kokot, to je to... A jdeme. Jolo! Ja ti vravím, nedávaj to tam. Kámo, vieš, za čo všetko môžeme toto kúpiť? Tak dám. Utekaj, utekaj! Juno? Ne! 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 Co nechtěl? Ty kokot. Ty si kokot, ty si ma chcel nechať zabiť. Já jsem to nechtěl udělat. Ty, ja som skoro skapal, kvôli tomu. 43 000. Nenakupuj, kámo, hlavně nenakupuj. Dívej, dosa, na tohle přesně máme. Jeb na to, upgrade sú najlepšia vec, čo tu môžeš kúpiť. Ne, ty nevíš ho. Tohle je přesně to, co potřebujeme. Nechcem toto! Ty kokot! Počkaj, stoj, jak sa slyší, jak to funguje. Co koupit? Ne, koupíme to prostě. Pak to zjistíme. Nie. Čo je? Prosím. Kam, vieš o to, že upgrady potrebujeme? No, nepotřebujeme, to nepotřebujeme. Ale ty si kokot. Kamo, proč máme 43 000? Proč máme 40... Proč máme 43 000, Jola? Negde bejt! Proste ty si kokot, fakt. Hlavne nie, kam, keď to viem. A to má ešte... Tu nemáš... To se nevěnuje kart laserem, tak stojím za nic. Čo ti jebe? To funguje na... Vlastně nikam můžeš jezdit. Kdo? Koho? Šialená pani, ty kokot, Kde? ne. Počkaj, nechaj ma aspoň naložiť, ty kokot. Kde? Kde? Kde je ta kunda? Kamo. Tu je za tebou! Můžu stát? Lebo, Kamo. peniaze z neho sú. Kam, ale zabija ich to insta. Dnes keď to rozbiješ, tak ich revivneš. Stálo to 43 000. No to je pravda. O to co ďalšie? Lebo! Dojebo! Ne! Pičo! again. Dost piču. Jdeš ty piču. Co jsme z toho dělali? Ty jsi vyťahal takovou kokotinu velkou. Ty nevíš. No Jolo, kde seš? Jolo? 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 Kam ide ten kokot? Čo robí? Kubo, vieš o tom, že máš stát a máš mapu. Fakt? Co to žlutý? To sú veci, čo si našiel. Já myslím, že to je nějaký monstrum, kamo, že jsem tam viděl na mapě, šlo to za mnou. Jolo? Jolo? To musí tryhardiť. Ja to že neskapal. Jolo! Je tu, aha. Čau. Čau, Ty si zabil takoho? Vlastně. Kurva, len to není Já mám sila. krystaly. Dobre, tak staminu si dobrám. Jolo, ty vůbec nevíš, musím koupit 5 krystalů. Dobre, nechaj, ty si kúpi čo chceš. Kuš! Každý máme polovicu peňazí vždycky. Tak ja si Přesně kúpim... tak. Každý má polovinu. Hej, koko, ja som tam dal 15 000 a ty už si tam dal 30. No, tak si berem To asi kusu. máme, vole. Berem si kušu, jak to funguje. No tak to je trápna pičovina. To čo si kúpil za kokotinu? To je to najviac... Daj, ej! Ty to čo je za slabá pičovina? Kot, vole. Pičo. Poď si kúpam kuška, máš tak uzles. Ale Vidíš to? tohle. Tak ty si kokot, tak už je ta nejhoršia vec, jak mu to nič neubralo. Nevím. Něco jsem zabil, ale. A už to aj oživil, ty kokot. A stalo to 6 000, takže to bolo ešte drahé.
Čo? Slenderman. Tu nejdeš, man. Kde? Ja som chcel zabít. A kde je tá nabíjačka? Počkej. Kde? No neviem, ale jebe mi z toho. Pusti to! Kamo, jak tu okolo nás je monštrum, ja ho nevidím kvôli tebe, tak si kokot. Vypni to. Zober to. Zober to. No neviem, choď ďalej, ja sa dostanem nejako. Dál nejdu. Nie, choď ďalej. Prosím. Počkej, tak jeden kolečko ty ma zober vonku. Môže mi dál. Tak malej. Ty si oživil ďalšie monštrum. A dúfam, že to decko pojebané. Tak to len ty. Pozor, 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 pozor. Pozor, pozor. Prdele. Asi hej. Ty, no to je Vojt, som skoro skočil sa dole do pozor, no. Jebol o hlavu, pejana. Mám jedno HP, kámo. Kdyby som umřel ty peníze. Dobre, zase polovica je moja. O môj bože, my môžeme ísť Julo. Počkej. Nie. Julo, my môžeme ísť dva. Drž piču. My môžeme ísť dva, Julo. Prosím. Nie. Prosím, Julo. Nie. Môžeme ísť dva. Ja chcem. Tak tohle. Tak tu most. A nevieš na čo to je. Proto si taká Mink som kúpil. To je zbytočné mi Koľko to má kol? Koľko má levelu? To je nekonečno, koľko ich dáš. A čím ďalej, tak to ťažšie. Julo? Julo? O môj bože! Pičo! Poď ich dojebať. Čo už som mi dojebal, kámo. Už som zabil kačenu, zabil som nejakú žabu, kámo, zabil som slepce. Hej? Ale Jo. tam ešte bol pavúk a tak je vôbec. No pôjdeme preto. Chce? Koľko si po nás peniaz? 14 000. Ty si kus kokota. Ty si kus. Ja to pomalinky opatrne tam dajebem. Týpek sa potkne Už na to má? tom. Kde seš? Retarde tupej, vole. Kde seš? Podáme si iba. Bež, Kam mám ísť? bež. Tady je otáznik. Na druhú stranu boky. Poďme. Jako poď sem, kam sem? Kámo, poďme z boku. Kámo, ty si hluchý a poďme tu ty zároveň. Poď sem. Sem. Hore nič není. Poď sem. Kam poď sem? Dolu? Kde sme? Julo, pomoc! Poď tam čapu. To je špiča. Ja sa vždycky otočím. Kámo, pomož mi s tou kockou skurvenou. Nie, ty to dojebeš, ja to vidím 90 na 1000%, že to dojebeš. Biliard percent, že sa to dojebe, jak kokot. Co by si dojebalo? Zasaď. Zober ten orb ručne a ja zoberám košík. Ideme pre kocky teraz. Ty si to dojebal. Ty si to dojebal. Ja iba vidím, jak tam nevinne stojí. Zase, kámo. Ty síce zarobíš veľa peniazy, ale polovicu prejebeš. 56 000 bolo. No, zarobili sme 40. Už koľko som rozbil peniaz ešte u toho. My sme mohli byť 100 000 treba. No, Alebo máme 100 000. no, my môžeme 150 000 pomaly. Aj. To ešte bude... Kubo, za tebou je žaba, ty kokot. Čo je to, ale fakt. Kubo, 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 To je poster, kámo, co to bylo? Kubo. Co teď? My sme prohráli. Úplne celý progres sme dojebali. Julo. Ten prehraje. Poď sem. Nie. No? Je to na mňa? Nie je to na mňa. No, teraz ma nedojebeš.
To čo si mi urobil? Já nevím. Pojď sem, vole. Kam letíš? Kam letíš? Nie, ono sa to vybíja! Ono sa to vybíja! No piče! Kam letíš? Au, co mě zabilo? Co mě zabilo? No dobré, nič, vypínáme to Kámo. dopadne. No nic, dámy a pánové, děkujeme za sledování videa. Protože to bude vše. Julo už odešel. Mějte se pěkně. Čus. Ja som neodišiel! A už tady není, takže čau. No piče!